Čaute ľudia, ja som dneska na špeciálnom update. Poďte sa, v Semiho Bejske, Lucky Blocks, toto a La Grande. Chcem zdržovať, aby som aj stihol si zobrať aj to La Grande, chápete? A všetky Lucky Blocks, to som vám asi nepovedal. No, už to update nejaké, neviem, 2 minútky, nejako tak. Bro, La grande combinazione. It's raining tacos. Nikdy nebol na ňom, tak buď ticho. A tam on bol už dvakrát podľa mňa. Skočil som. Lol. Jaj. Už som zlakol, že spadne 100 000 laláky. Toto. Čo sem treba do tohto? Sprostosť. DJ Panda! DJ Panda! U môjho brata sa spavnul DJ Panda. Či to si to som vo Fiuske? Nie. Romálne? OK. 70 milión! Veď to je lepšie ako tvoje Los Combinaciones. Ale to som ja. Ľudia, ja vám to potom aj ukážem. Ja vám to potom aj pošlem po update, keď dám na YouTube toto videjko. Tak ja vám pošlem, že aký to je a viete. To ja. Ukáž. Jak sa mohol vyspomínať? Girafa celestre. Ja Ja się dobrý. nie. Poď sa, u teba je aký event? U teba je dul. Lebo u teba bol predtým aj Chicoteira event. Som O, videl. ja się łap. DJ Panda. Ale jak? Môžeme aj do indexu potom? Z takiego mutacji, a 70 milionów. Kámo, mal si to kúpiť až na konci páse, či nie? Či vždy to nebolo ešte na konci? Či to už bolo na konci, keď si to išiel kúpiť? Nie. Pokażę ci te samochody. Kamo, keby to dostalo ešte Divine mutáciu, tak to by din, bolo dun. riadne OG, kamo. Že keby to dostalo Divine, tak normálne mutáciu, tak to by bolo riadne lak. Takže ja si chcel stavnúť 100 000 DJ Panda. Kámo, a že to má byť špeciálny event, zatiaľ nie. Či to je špeciálny event, takže nič nebude? Už je? Dostane energie, tam stavnúť DJ Panda. No veď otvára Lucky Blocky, nie? U teba sa zatiaľ koľko dokopy spavnulo Lucky Blockov? Kry. Ale si odkrúli. Ľudia, poďte sa. Môj brat je W. On vítej doma. Takže vlastne konečne sa mi sa nenúti. Možno stlačia na tie stlačítka. No, ale Rituál normálne môžeme robiť. Ak sa to nedá. To sa nedá. Ľudia, zajtra uvidíte aj video, jak s mojim bratom. Čo? za 2 víkendy príde Luka. Fakt? To ako vieš? Kto? Kto? No takže ja končím toto video a bude aj druhá časť. Čaute.